Dvojizbový byt v Ružomberku. Metrážovo som si predstavoval nad 50 metrov štvorcových. Bude dokonalým štartovacím miestom. Je to uprostred Slovenska, dobre sa odtiaľto bude odchádzať na všetky štace, kde by sme chceli hrávať. Pre mladého divadelníka. Rozhoduje aj cena? Cena by sa mala pohybovať do 70 000 eur. Nové bývanie v nedeľu o 17.55 na Jojke.